Už musí byť ťažšie asi 10 násobne. 5 krát dopredu, 5 krát dozadu. Teraz musí udrieť. Ja verím, že sa mu to podarí, lebo je to pôvodne ešte raz. Nechaj to tak. Bloku. A si nám tam budeme dávať tie pomery, tam musí byť teraz 50 stupňov minimálne. Už len 3. A ťahaj. Poď. Paráda. Super. Tak aj pneumatiku máme za sebou. Poďte, 50 dole, to zvládnete. Raz, dva. Ľubovzducha, Lainerbovská premiéra v Žarnovici. A rovno v kategórii Iron, to najtežšie, čo sa tu dneska bežať dá. 35, 37, 38, 39, 40, 39, 40. Aj sa to prekažkujeme za sebou, Ľubo nám beží do cieľa. Fantastický výkon, na prvýkrát. Velikánsky pokles 9 minút 36-65, kategória Iron, toto je prvý čas, ktorý budeme zapisovať. Ľudovít Pipíška, 67 rokov, Rástočnou. Mám asi určí to, čo sa tu dá dosiahnuť, verím tomu, že si dá baba pozor na trestné mi... Ľudská nám vybehla, prvý úsek. Pre všetkých rovnaký, bečka, zobrať ju môžete akokoľvek, len treba obehnúť všetky kúžele, odložiť ju na predpísané miesto. Prvý úsek má za sebou, v ženskej kategórii ide cez pneumatiky. Poď. Momentálne presne 4 minúty a čas, ktorý budeme Lucii zapísať, má hodnotu 4 minúty a 28 stotín. Ďalej ideme do mužskej športovej kategórie, prichádza Marek Ďuriš. Super, paráda. Ďakujeme. Ešte zakrič. Do toho, tata. Ešte mu zakrič. Do toho. Mužská športová kategória v tejto chvíli Marek. Prvý úsek za nami, už sme v druhom úseku. Predehnúť 6 kusov pneumatík, to už sme zdolali. Poď, dýchaj si, poď. Železný hasič 2020 rozbehnutý naplno. No a ďakujeme aj sponzorom, ďakujeme Hasičskému záchrannému zboru Slovenskej republiky, ďakujeme NFA Group, aj obci Hodruša Hamre, ďakujeme aj firmy. Ďakujeme firme Broart SK, tak vám sme dneska tu. Vyťažíme a na trati stále Agnesa Naďová. Agnes už bol na poslednom úseku. Opäť poviem v úvodzovkách úteru, kde je len 20 plus 20 nederov. Máme v obce. 18, 19, 20. Dosť? Áno, 20 iba. Bež. Agnes nám beží do cieľa.
Čas zastane na hodnote 7 minút, 7 sekúnd, 7 stotín. Tak musíme byť jasné, že ideme do kategórii Iron, pretože komplet všetko zásahové, ťažké. Tak verím to, ale cítiš, ak si takú starý pot. Časomiera sa nám skúšala, Michal nám do prvého úst. Ťažký zásahový oblek, ťažké topánky. Rúchavice. Toto veľmi ťažké, ak sa to nepodarí na prvýkrát, tie ďalšie pokusy sú ťažšie a ťažšie. Čom je oblečený, plus výkač na chrbte. Tunel už má za sebou, prichádza k rozdeľovaču. Zatiaľ čas 45 sekúnd. Na rozdeľovači zapojíme 2x B, 2x C spoj. 2x 20 litrov. 10 metrov dopredu, obísť. Nedýchaj, aby mali dobrú spotrebu. Kúžel. Už sa rozbehal, kedy ideš? Ja som 50. Potrebuješ 40. Naťahovať. Parádne. Prelegíme do kategórii šport, že nemá takto výstroj, ako má mať. Ja tu v poznámkach mám Irona, ale opravujem teda do kategórii šport. Prenesieme okus naspäť domov. V tomto nie, naši domov. Tak máme domáci zástupca je na trati. Bečka už je na pleci. Silný mladý borec, tak uvidíme, ako to zvládne. Masívna podpora vedľa neho, vedľa zvládne. Prvý úsek je zvládne. Časomiera zastala na hodnote 4.19.85, Mário Šajtroch. Čas, ktorý zapisujeme domácemu borcovi 4.19.85. Na tomto pretekárovi sa mi najviac páči prilba. Super, super, dobre. Pozbudíme ho! Ale poď na to! Urobíme ho! Marek, točí ťa aj telka miestna, večer dnes správa. Toto tam nedáme, to vystrihne. Poď, dávaj! Dávaj!
Dobre, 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 dobre. Utekaj, boha mi, neťahaj. Môže aj tak, môže, môže. Dávaj, Marek, poď. No, neboj sa, dáš si potom za jedno, keď som tu poď. Ale na Marek, ideme! Ale Šebo, poď. Šebo, poď. Delo pokol dopadne. Nech ti dopadne. Jeden krát. Je to zelený. Dva. Môže udrieť. Aj druhý krát. Dobre. Poď. Poď, poď, poď. Kýdio a búchaj. Poďme 30, dávaj. Dávaj, dri. Poď, Šebo. Dávaj, bomby. Poď. Prichádzame do cieľa. Doma si Marian Šebian. Marek Šebian, 6 minút, 38 sekúnd, 9... Hrabneme do rúpečku, prebehneme okolo kúželiek. Mne osobne sa veľmi páči, že chalani sa nahovoriť nechali, že to teda chcú vyskúšať. Ozaj tá mužská kategória šport je taká benevolentná. Môžete sa na ňo pozrieť, praktický výstroj. Vám nemožiče teraz hneď, dýchač máme, prvokú vám požičiame. Nič ostate nepotrebujete, potrebujete a chúčko vyskúšať. Poď! Zaber, dýchaj, poď! Makaj! Poď, Milan už z Vladou Hadice prichádza v pneumatike. Ideme! Raz! Jedna! Poď! Pekná! To sú oni! A nám späť! Poď! Raz! Aj tento máme za sebou a už len beh do cieľa. Časomiera nám zastala na hodnote 4 minúty, 40 sekúnd, 32 stotín. Čas pre... Teraz sa vyberieme smerom na východ, pretože ideme do štartu. Posledné úpravy, ešte ďalší pokontrolujem, možno v ľudu. Na rodinu všetko to lejte, modro. Tak je Tomáš vybehol na trať. Som veľmi zvedavý, či ide ma tako najlepšie 3.46. To ešte budete viackrát počuť za tento pokus, ale každopádne teraz sa treba sústrediť na Tomáša. Fakt, sila tam je, dynamika tam je, skúsenosti tam sú. Krásne! Dávaj sem z ňu, poďme! Bariéru, poďme! Ako sa popasuje teraz pneumatikou, 5x tam, 5x späť, potom 100 úderov kladivom, ostáva nám na najlepší čas 46 sekúnd, čiže ten už asi atakovať nebudeme, ale tu 4 minúty 0,5, to by sa možno ešte dalo, ostáva nám minúta. Dávaj. Dole, a poď hore. Poď. A nás 5 už. 5. Poď, Tomáš, poď. Dávaj, by. Poďme tempo. 3 minúty 50 vidieť, a bodi, tam je strvári, tam je 100 úderov. Poď, Tomáš, poď! Aj Hammerbox máme za sebou. Časomiera nám zastane na hodnote 4 minúty 30 sekúnd 60 stotín. Takže Tomáš Vobíš, čas, ktorý budeme zapisovať 4, 3. Začínali z toho hlavy, tisíce na hlavy,
Pokračujeme ďalej, ideme medzi ženy, poprosíme Ivetku Závadskú. Tak Simonka, prvá je súťaž, rovno domáca, obehne kúžele, dá nám behanicu harmonikovanú, tam, kde potrebujeme mať, teraz sa tak udialo. Preskáče si pneumatiky, to je druhý úsek. Poď. To je lahúčka, poď. Poď, dve tam, dve naspäť. Výdy. Dole nádych, hore výdy. Poď, poď. Dávaj. Tak, paráda, poď naspäť. Na druhej strany a naspäť. A dýchaj si, poď, si ma, výdy hore. Tak, aj druhá, výdy hore, poď. Poď, poď. Na Simone ostáva už len hammerbox. Poď, poď, poď. 20 úderov hore, 20 dolu. Spolu 4. Poď, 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 poď. Dávaj, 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 výdaj. 15. Hammerbox za nami, tak už len cieľ, úplne na doraz. Simona Baštínska, čas, ktorý budeme zapisovať 5 minút, 13 sekúnd, 53 stotín. Železný hasič, Žiarnovica 2020. Tie páni nám predvedú, ako má vyzerať Eva štafeta. Čoho, prvá disciplína, vlastne na tom hovič. Druhá disciplína, tam je... Ideme presne tú istú trať, ako sme išli počas celého dňa. Prvý úsek už budeme mať za sebou. Bariéra stolaná, štafeta odovzdaná. Druhý úsek. Tumel, a tá diska tam bude rozdeľovaná. Tuto máme na PVčku, takže budeme stáčať. PVčky, ja sa teda idem povrieť, že koľko bol ten výsledný čas v arene. Dobre, poď! Ešte je tak 3.46, to ideme prekonať. Poď! Dávaj, Bobo! Dávaj! Hop! Dva! Tri! Hop! Dva! Čtyri! Ešte jedno! Polož a ide! Bež! Ešte to! Ja si myslím, že sa to podarí prekonať ten Marošov čas, ale každopádne on bol sám tu 4 borci. Dostáva nám 40 sekúnd. Celé čas 3.46 a teraz budeme mať čas 3.20. 3.20, velikánsky potlesk, toto boli borci z Téva. Si zapíšeme, aby sme ho mali 3.20,78. A v tejto chvíli si pripravíme všetko pod tu v Žiarnovici. Železný hasič 2020. Tak ešte ak niekto ide na nástup, poďte. Podľaha, Do bublinky. Do bublinky. No a potom ešte neodchádzajte spoločnú fotku. Tak poďme najprv do kategórie žien. Celkom 59, Nicole Edlingerová. Poprosíme, Nicole, ty išla sem. Medzi ženami čas, dneska 3 minúty 44,76, Janka Bednáriková. Je čas toho dlho odolával,
a nakoniec sa ho podarilo prekonať, ale dneska krásne druhé miesto tu v Žarnovici. No a pomeňa miesto číslo 1 medzi ženami. Dneska v Žarnovici s časom 3.35 v ženskej kategórii Adriana Redekyová. Fantastický výkon, ten záver bol nenormálny, videli sme to vysílenie. Oplatilo sa 3.35,34, dnes prvé miesto v ženskej kategórii Adriana. Samozrejme aj ostatným babám ďakujeme, každá jedna dostala diplom za účasť. Ideme do kategórie muži šport, celkovo vás bolo 24, ideme na miesto číslo 3. Čas 3 minúty 26 sekúnd, 26 stotín. Dnes na tretie miesto stačil Marekovi Košíkovi. Veľmi pekne, tiež sme videli, že pri tom hammerboxe na konci zamakal, pretože tam boli sekundové rozdiely. Mužmi v kategórii šport 3 minúty 9 sekúnd 64 stotín, Jakub Šifra. Pred malou chvíľou ste ho mali možnosť vidieť aj v tej PVA štafete. Miesto číslo 1 v kategórii šport muži. Skromný Pálko. Pálo Jablonka. 2 minúty 57,69. Toto je on. Neskutočný výkon. Chalanisko, ktorý sa objaví, príde, vyhrá. To je on. Pavol Jablonka. Tesar. Gratulujeme. Poďme na mužov. Kategória Iron. To najťažšie, čo tu dnes bolo. Celkovo vás bolo 19. Miesto číslo 3. Dnes in. Fero Rizoň. Na prvých troch miestach skúsa 3 minúty 54 sekúnd 87 stotín Dominik Příhoda. Krásny Dominik. Vidíte mu to. Miesto číslo 1 dnes medzi mužmi v kategórii Iron s časom 3 minúty 46 a 96 stotín Maroš Bošera. Neprekonaný, chalanisko zavesil a vydržal až do konca. Gratulujem aj ja. No a na súťaži sme sa rozhodli, že budeme vyhodnocovať aj ďalšie. Super, ale... Klobúk dole. Železný hasič 2020 bol vybraný Dmitro Biliak. Chalanisko sa rozbehol, zastavili ho až tu. Natrénuje stáčanie hadíc, tak veľká, veľká konkurencia pre celé Slovensko a Čechy. No a najväčšia bojovnička dnes... Paštínska, mám tu Paštínska. Pardon, Simonka. Paštínska. Vaša domáca, mali ste ju možnosť vidieť na záver, bojovala. Ja by som chcela všetkým zablahoželať mene svojho vedenia mesta, poďakovať sa organizátorom Lukovi Tomkovi a jeho týmu, a samozrejme, tešíme sa na ďalší ročník. Budeme radi, kto bude v Žarnovici. Dobre, ja by...